Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia transformuje realitný priemysel automatizáciou rutinných úloh, ako je spracovanie dokumentov, overovanie údajov o nehnuteľnostiach a dotazy klientov. To nielenže znižuje čas spracovania, ale tiež minimalizuje chyby. Systémy umelej inteligencie analyzujú rozsiahle údaje o trhu s nehnuteľnosťami, aby poskytli presné odhady hodnoty nehnuteľností a sledovali zmeny na trhu. Uľahčuje to realitným agentom ponúkať personalizované odporúčania nehnuteľností na základe preferencií zákazníkov. AI tiež zlepšuje zákaznícku skúsenosť s virtuálnymi prehliadkami nehnuteľností, čo umožňuje potenciálnym kupujúcim preskúmať domy na diaľku. Avšak s týmito pokrokmi prichádzajú právne výzvy. Najmä v oblasti ochrany údajov a zodpovednosti je nevyhnutné, aby systémy umelej inteligencie dodržiavali zákony o ochrane údajov a fungovali transparentne, pričom zabezpečili získanie súhlasu používateľov. Ako AI pokračuje v raste v oblasti nehnuteľností, je dôležité vytvoriť právny rámec, ktorý rieši otázky ochrany súkromia, zodpovednosti a etických úvah. Týmto spôsobom môže odvetvie odomknúť plný potenciál AI a zároveň chrániť spotrebiteľov aj podniky. Kontaktujte Crowdy AI, aby ste zistili, ako môžeme pomôcť vášmu realitnému podnikaniu.